Od 1. apríla je novou riaditeľkou staromestskej knižnice v Bratislave. Je absolventkou Filozofickej fakulty Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre, študijný odbor kulturológia. Je zakladateľkou a riaditeľkou Medzinárodného festivalu animácie, festivalu Fest Anča. Je tiež autorkou dizajnu viacerých kníh, poézie aj prózy. Založila spoločnosť Kuskus, zameranú na grafický dizajn a spoluzakladala FOAIE Centrum pre komunitnú kultúru v Bratislave. Pôsobila taktiež v Rakúskom kultúrnom fóre a v Talianskom kultúrnom inštitúte. Mojou hostkou je nová riaditeľka staromestskej knižnice, pani Jana Slezáková. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. To, čo som všetko prečítala, to, čo máte za sebou, je toho naozaj neúrekom. Uh, aká bola motivácia ísť práve do sektoru knižníc a viesť práve túto knižnicu? Ja hneď aj to trošku popravím. Ja už nie som riaditeľka Medzinárodného festivalu animácie, takže aj tento ha. fakt, že ja som odišla na rodičovskú dovolenku a festival uh -huh. som presunula na iný tím, z čoho sa ja veľmi teším, že ten tím sa našiel uh -huh. a ten projekt funguje doteraz. Um, to znamená, že to opodstatnenie toho, aby tu bol, existuje. Aká je teda motivácia, bola vaša motivácia ísť do sektoru knižnica? No, tým, že som mala skúsenosť z tohto tretieho sektoru a viem, že tam neexistuje nejaká pracovná doba alebo uh, niečo ako narábať s tým časom, naozaj sme tomu venovali veľmi veľa času. Uh -huh. A ja uh, som, mám dve malé deti, skončila som rodičovskú dovolenku a už som sa začala rozhliadať, že asi, asi čo by som mohla alebo chcela robiť. A práve v čase, keď som si myslela, že už som pripravená, tak som našla uh -huh. uh, výzvu uh, na na Práve. to, že staromestská knižnica hľada novú riaditeľku. Mm -hmm. Takže m, tým, že m, som už počas tej rodičovskej sme začali veľmi intenzívne navštevovať síce nie staromesku, ale inú pobočku. A tam som videla, že... Tá pobočka bola veľmi krásne zrekonštruovaná, uh -huh. ale neponúkala skoro žiaden program pre deti. Mala tam aj také voľnočasové centrum. A ja som si v podstate robila takú víziu, že ako by som robila tam, že to máme relatívne blízko aj na pešo domov a keby to uh -huh. bolo pekné, ale ja som nedostala nejakú, nejakú príjemnú spätnú väzbu ani tú možnosť sa o tom rozprávať, takže, takže to som potom zavrhla. Ja samozrejme nerozmýšľam nad tým, že ja sa potrebujem niekde zamestnať, ale z toho tretieho sektora vždy viete, že tých možností ako projekto, ako, ako si dajme tomu získavať peniaze mm -hmm. alebo robiť vlastné projekty, tak tých je veľmi veľa. A toto je vlastne jedna z vecí, ktorá aj pre mňa je veľké poučenie a nechcem takéto niečo, niečo ani v tej staromestskej knižnici, aby sa udialo. Preto by som tú staromestskú knižnicu chcela otvárať všetkým aktivitám, aktívnym ľuďom, komunitám a keď už nie so všetkým sa dá dohodnúť, tak každopádne aspoň si to chcem vypočuť, a čiže vopred nikomu nechcem povedať nie. Čiže chcem ako kebyže, aby sme o tom diskutovali, lebo tá komunitná funkcia tej knižnice je veľmi dôležitá a si myslím, že to je ako ako keby budúcnosť. Ono sa to nezdá, ako žijeme vo svete počítačov, ale myslím si, že knihy stále sú istou budúcnosťou. Je niečo, čo vás je, ste tam mesiac, možno nejakých 6 týždňov. Čo vás na fungovaní knižnice prekvapilo? Aj príjemne, možno aj nepríjemne. Um, určite čo ma prekvapilo je tá opodstatnenosť knižníc, ktorú keď som ešte ja písala koncepciu uh -huh. a rozvoja knižnice, tak som si neuvedomila, aké mikropríbehy v tej knižnici prebiehajú. Veľakrát tie vzťahy, ktoré tie knihovničky s ľuďmi, ktorí si požičiavajú knihy, sú natoľko silné a dôležité pre tých ľudí, že, že to je niečo, čo naozaj je pekné pozorovať, aj počúvať. Uh -huh. a, a veľakrát je to až dojímavé, že tým, že tie knižnice boli otvorené, ale tie knižky sa nedali požičiavať takže vojdete vôjdete dovnútra, ale ste si ich vopred museli objednať, tak pre veľa z tých ľudí to bolo niečo, ako keby ste im siahli na ich rodinný život. Uh -huh. Že je to naozaj pre veľa z tých seniorov nejaký ich, ich cyklický plán, kam oni chodia, kde sa porozprávajú, uh -huh. kde si zoberú knižky a, a to je niečo, na čo naozaj netreba zabúdať. Takže ten sociálny rozmer knižnice je obrovský a pritom sa o ňom vôbec nerozpráva. No? No. <laughs> tak um, áno, knižnice nie sú spoločenská téma, čo a teda mm -hmm. ja by som bola veľmi rada, aby bola, aby bola aspoň na tej úrovni, ako sa napríklad teraz rozmýšľa nad nejakom stave, uh, nad stavom väzníc, mm -hmm. ktorý je vo veľmi zlý, čiže rozmýšľa sa nad tým, že či sa do, do nich náleje nejaký obrovský objem peňazí. A toto je vlastne téma, nad ktorou rozmýšľam v súvislosti s tou knižnicou tak, že tá knižnica nikdy nebude natoľko populárna téma, aby, aby sa takýmto spôsobom nad ňou rozmýšľalo. Mm -hmm. Iné krajiny do knižnic naozaj už naliali bez ohľadu na nejakú protiváhu inej témy uh, obrovské množstvo peňazí a ďalšia vec je, že knižnica v ne, v, nie v neposlednom, ale v prvom rade má aj vzdelávaciu funkciu. Uh -huh. no. Sú tam partnerstva so školami, čiže Tie knižnice sú podľa mňa o mnoho dôležitejšia inštitúcia ako väznica a keď my naozaj posilíme, dajme tomu, tieto inštitúcie a možno im rozviažeme ruky aj tým, že tie rozpočty budú o niečo veľkoryslejšie, uh -huh. tak, tak môžeme dosiahnuť to, že sa v konečnom dôsledku tých ľudí do tých väzníc dostane uh -huh. menej. Uh -huh. Aké sú teda vaše plány a vízie, také tie základné, v tejto chvíli, v máji 2021? No, v máji mám jeden prioritný plán, a to je rekonštrukcia priestorov dvoch pobočiek. Pobočky na Panenskej a pobočky na Záhrebskej. Uh -huh. Ten potenciál tých knižníc, aj ten priestorový, aj, aj polohou je obrovský. Na Panenskej prebehol projekt Panenská, kde sa robil veľký participatívny projekt. Na moje veľké prekvapenie tá knižnica tam nehrala žiadnu úlohu, mm. napriek tomu, že je to dôležitá mestská inštitúcia, takže to je tiež otáznik, ktorý mám a chcem zmeniť, aby tá inštitúcia, aby tá knižnica bola vždy relevantný partner v takýchto projektoch, ktoré sa týkajú Bratislavy. A teda tá, s tou témou Bratislavy na rôznych úrovniach tá knižnica sama od seba pracovala. Čiže aby sme my boli aktívnejší, zapájali sa do toho, aby sme vyhľadávali tie témy, aby sme navrhovali tie témy. My máme pobočky, ktoré sú, ktoré nemajú exteriér, čo napríklad v tomto čase je celkom veľký problém také uh -huh. knižnice väčšinou. My máme letnú čitárenie Medická záhrada, ktorú máme počas celého leta. Tam robíme program. Ale v rámci tých pobočiek ten exteriér nemáme. Keď, si, keď som si teraz všetky prešla, tak sú tam priestory na Blumentalskej, ktoré sú kompletne betónové. Je to ten priestor je zaplavený autami, ale napriek tomu je tam, je tam život. Je tam, tam sú poschovávané deti, ľudia uh -huh. a keď je krásne, tak, tak proste ten prípad priestor si sám pýta revitalizáciu, lebo tí ľudia ho užívať chcú. Žiaľ, tak ako vyzerá, je vlastne následok Desať ročí, no, hej? Kedy ano, sa vlastne tomu nevenovala pozornosť, pravdepodobne. Ano, ale, mm -hmm. ale teraz sa už vlastne obracia s sem. lenže to, toto je už tá vízia, ktorá by bola asi posledná. Že najprv pôjdeme po interiéroch a pôjdeme po nejakom dizajne služieb, pôjdeme mm -hmm. po po celkovej tej ponuke tej knižnice, po jej nejakú identitu. To a... som sa chcela opýtať, akú identitu má vlastne staromestská knižnica? Alebo uh, máte predstavu, že by mala mať? A v podstate tie knižnice majú nejaké členenie. Máme, máme nejaké regionálne knižnice, mestské knižnice a knižnice mestských častí. A to sú v podstate členenie Bratislavy a viac menej Košíc. Uh -huh. a... Rozmýšľa sa nad tým, je to jeden z takých vecí, ktoré, ktoré sa považujú nie úplne za šťastne rozvrhnuté, ale nemyslím si, že to je niečo, že, čo je úplne najhoršie, že, že by to trebalo teraz hásiť. Uh -huh. Dôležité je, že ako sa možno že my vymedzíme medzi sebou, my sme tu komunikáciu s Mestskou knižnicou otvorili, teda s pánom riaditeľom a Naozaj by sme si chceli nájsť nejaké, nejaké vyhranené postavenie v rámci uh -huh. toho územia, ktoré my máme, lebo aj Mestská knižnica je v Starom meste, aj my všetky pobočky máme v Starom meste. Takže aby sme sa neduplikovali, aby sme mali partnerské projekty, aby sme sa doplňali. Uh -huh. A to, toto mi príde, že, že ťahať za jeden povraz. Uh -huh. A viete v tejto chvíli zadefinovať typického staromestského čitateľa? No to určite neviem zadefinovať typického mm -hmm. staromestského, pretože... Aké knihy, knižnica... knižnice... povedzme, preferuje, tak som to myslela. No, uh, to asi sa netýka iba staromestského, ale teda, aby, aby sme iba, <laughs> že prečo to nevieme, že v podstate tá knižnica je verejná a ten Tie cieľové skupiny sú naozaj, v podstate sú od malý, uh -huh. malého bábetka, kde máme aj projekt, môj prvý čitateľský preukaz, uh -huh. ktorý majú staromešťania a star novorodenci až do svojich šiestich rokov zdarma. A, čiže mamičky, ak ste staromešťanky, <laughs> príďte sa registrovať, pretože naozaj tých knížek už, dajme tomu, si môžu mysleť, že prečo by som tam ja išla, keď mám babetko trojmesačné, tak možno preto, že si ich viem obzrieť tie knihy. Uh -huh. Ja viem, že sú nejaké hygienické, a ja ako matka by som takéto veci zvažovala, ale viem si ich popozerať, viem si ich vybrať, viem sa o nich porozprávať, pretože tí ľudia naozaj s tým pracujú. Uh -huh. Ďalšia vec je, že v rámci toho preukazu pre to babetko si mamička môže požičať aj a rodičovskú literatúru alebo vlastne všetku literatúru týkajúce sa výchovy dieťaťa. Uh -huh. a, takže, takže to sa naozaj oplatí, lebo je to vec, ja som tých kníh prečítala v tom čase veľa, väčšinu z nich som si použičala uh -huh. a oceňujem to, že túto možnosť mám, považujem ju aj za veľmi ekologickú. A teda uh -huh. okrem nich je to vlastne tá široká škála ľudí, ktorí tam žijú. Čiže... Uh, Dobre. Takže vieme, že už máme toho najmenšieho čitateľa, úplne malinkého, ale aj toho najstaršieho. Čo sa týka toho čitateľského preukazu, neviem, či je to novinka, ale dočítala som sa, že idete zavádzať dva v jednom. Čitateľský preukaz v čipovej karte. Ako to bude fungovať? No už, už to funguje, teda už sme to zaviedli. Funguje to tak, že ak máte čipovú kartu s fotografiou, či nejaký ISTIC, ITIC, alebo mm -hmm. je to tam presne vymenované, nejaké dopravné podniku, tak nepotrebujete samostatný čitateľský preukaz. Dá sa ten čitateľský preukaz načítať do tejto karty. Takže, mm -hmm. takže v podstate je to veľmi praktické aj opäť ekologické. ekologické. Dobre, úplne posledná otázka. Je nejaká kniha vo vašej knižnici, ktorá je skrytým bohatstvom alebo z ktorej máte vy veľkú radosť? No, toto je ťažká otázka, lebo tých kníh je veľmi veľa. Možno, možno poviem tú, čo teraz čítam. Nie, nie, nie je moja, je požičaná mm -hmm. a je to triumf mesta. A je to opäť problematika mesta, kde z dlhodobého hľadiska prioritne veľkom miest ich rozvoja a úpadku. Takže ak, to, ak niekoho táto téma zaujíma, naozaj ju doporučujem. Ja, mm, a nájde ju aj vo vašej knižnici. Nájde ju aj v našej knižnici. A ďakujem veľmi pekne za všetky informácie. Vám, diváci, za pozornosť. A um, čítajte. Pekný zvyšek dňa.